Prečo je emocionálna nevera tiež nevera? Nepoboskal ju. Nespal s ňou. Len si s ňou písal. Len jej lajkoval fotky. Len si jej vylieval srdce. Len jej hovoril veci, ktoré mal hovoriť tebe. A ty? Ty si povedala, že o nič nejde. Že to nebolo nič vážne. Že možno si to len zle vykladáš. Že možno len trošku potrebuje viac pozornosti. Že všetko bude dobré, ak sa tváriš, že sa nič nestalo. Ale keď si sama, cítiš, že sa niečo zlomilo. Že sa niečo v tvojom vnútri stiahlo. Že už sa nedokážeš úplne uvoľniť. Že ťa niečo akoby žerie. Že si mu síce odpustila, ale dôvera sa už nevrátila. A najhoršie na tom je to, že teraz sa bojíš, kedy to urobí znova. Neustále sleduješ, kto mu píše, kontroluješ, či má zapnuté notifikácie a hlavne začala si pochybovať o sebe. Asi nie som dosť zaujímavá. Dávali niečo, čo si asi ja nezaslúžim. Čo má ona, čo ja nemám? Už pre neho nie som príťažlivá? Asi nie som tá, ktorú by si vybral znova, keby mohol. A toto je tá najväčšia rana emocionálnej nevery. Ona neničí len dôveru medzi vami, ale ona berie dôveru tebe. A ty, hoci sa snažíš zostať silná, vo vnútri žiješ so strachom. Kedy to urobí znova? Tak si teraz polož úprimnú otázku. Naozaj chceš žiť vo vzťahu, kde sa stále bojíš, že nie si dosť? Naozaj chceš milovať niekoho, kto ti ubližuje a takto potom robíš aj ty sebe? Ak nie, presne na tomto pracujeme v Sebavedomá za jeden deň. Aby si pochopila, prečo toleruješ podvádzanie a stala sa ženou, ktorá sa otočí na päte pri prvej známke nevery. Odkaz na prípravný rozhovor k Sebavedomá za jeden deň nájdeš v mojom profile.